tak, akože ja sa tým nejako rozohrám a hneď budem vedieť, že Montreal mi zavolá, alebo čiže že budú mať záujem to vôbec. Všetko je to v mojich rukách, si myslím, ako budem mať určitú výkonnosť, ak sa vrátim do nejakej výkonnosti, ktorá sa mi bude páčiť a bude sa páčiť aj mne, tak to je druhá situácia. A aký je tvoj pohľad na vôbec tú súťaž KHL-ku? Netuším, lebo som ani v celom živote som nemal veľmi možnosť to sledovať, alebo možno v finále vždy bolo v telke, keď sme hrali majstrovstvo, sa boli v príprave, tak to vždy chodilo v finále v telke. Ale ináč, neviem, absolútne neviem, čo od toho čakať, uvidím, sám som prekvapený. Prijatie všetkým slovom? No, to úplne v pohode, ja tam v podstate nám poznám všetkých. Väčšinou aj tých zahraničných hráčov poznám, takže mi to prišlo, ako by som bol tam. S nimi si možno raz zahral, ja si veľmi dobre pamätám na tú spoluprácu s Marekom Vedenským na majstrovstvá Bielorusko, keď si mu dával prihrávku na slupu proti Francúzom, neviem, či ťa to láka, že s ním byť útok, alebo s kým najradšej. Teraz už to úplne alebo neviem, takže radšej už sa s ním nechcem, ja nehnevám, neviem, fakt. Alebo so Skaldom? To s tým nie, neviem. Prečo? Ja neviem, chce sa mi spať chlapi, keď to mňa hovorí, ale toto ja radšej nechám na to nerovi, na tom rozhodne. Sám si dával na centri na krytu, kde by si možno cítil lepšie? Cítil by som sa lepšie na centri, ale momentálne na to určite nemám na pomoc. Ako sa rodilo to rozhodnutie v NHL, že proste rozviaza zhodu s takým veľkým klubom? Prečo to tak postupne, boli tam nejaké náznaky, alebo? Tak tie kluby sú tam veľké. Všetky, či Montreal alebo Arizona, to podľa mňa významne mení na tom, ale normálne sme sa porozprávali a došli sme k názoru, že to bude pre obidve strany najlepšie riešenie. A nie je to škoda? Byť tak blízko, mať takú šancu? Ja som určite blízko, len hlavne bol momentálne, tak preto som sa tak rozhodol. A je bližšie, kde sa bližšie ako Kardogane? Tak neviem, lebo som ešte nehral, ale obozumne po otázke. Že keď to nie je NHL, tak ide to do KHL. KHL je takisto prestížná, náročná súťaž a jedna z najťažších na svete. Tiež tu hrá veľa hráčov, ktorí vlastne skončili v NHL. Poveril by som, že KHL je možno najkrajší hokej, ale nemyslím si, že by sa chytala na NHL, čo sa týka ťažkosti hráča, alebo pozrite sa Šipačová, to je pán hráč a ten koľkokrát som na ňa pozeral, že by som chcel byť ako on. Bol som presvedčený, že keď tam príde do toho NHL, tak nebudem mať problém mať napríklad hodná zápas a tiež tam sú asi nejaké iné okolnosti, ale proste mu to nevyšlo takisto. Tým nechcem porovnávať s mňanou Šipačovou na to do hlubu. V Montrealu nesnažili sa vás ani nejak dať vám viac času alebo nejak vás upokojiť, že aby ste to ešte skúsili? Áno, úplne 100% súhlasím. Oni boli veľmi trpezliví so mňou a vlastne v podstate si z toho nič nerobili, že mi to nejde, ale to, mňa to ešte viacej štvalo. Proste ja potrebujem podávať výkony, na ktoré som hrdý a chcem byť vždy jeden z najlepších v týme, ak nie najlepší. Stále som sa samozrejme pozeral, keby sa mi nestalo to zranenie, čo sa mi stalo, tak som si hovoril, že tam by som bol suverénne najlepší v tom Lavale. Veci, ktoré by som bol schopný spraviť a verím, že by ma dotiahli aj do NHL, tak už ich nemám momentálne a mohol som ostať samozrejme a bojovať tam a trápiť sa na jednu stranu alebo skúsiť reštart kariéry tu. Ja som zvolil toto. Myslíte si, že tuto ten reštart bude nejaký? Myslím povedať, že ľahší, ale že je tá cesta schodnejšia? Určite není taká istá cesta, ako keby som tam ostal, ale tu budem mať rodinu, budem tu mať kamarátov, budem tu mať známych. Celkovo aj tá liga by mi mala asi vyhovať viac trochu. Neviem, či od začiatku, keďže jednoducho na rovinu poviem, že nie som veľmi dobre pripravený. A keď som cez leto som makal, to sa dalo, ale nestačilo to. A uvidím, no samozrejme mohol som tam ostať, ale ako hovorím, do NHL by som sa mohol dostať už o 3-4 roky a to pre mňa proste nepripadalo, lebo... Montreal je meka hokeja, tam je aj každá upratovačka, tréner, tu na Slovensku, ktorý tu je Slovanie, je to niečo podobné, ja vidíš, aký je tu záujem médií o teba, dá sa to možno porovnať v tom tlaku, ktorý na teba možno bude vyvíjaný? Fakt neviem. Ako vy ste vždy na mňa vyvíjali tlak, takže pre mňa nič nové, ale
ale ja sa na to teším, akože je to výzva aj pre mňa, aj pre Slovan podľa mňa, aj pre celé Slovensko, či sa proste dokážem vrátiť alebo nie. A ako som povedal, ja ak by som videl proste, že napríklad do konca sezóny alebo možno začiatok novej sezóny, ak by som sa nevidel žiadne zlepšenie, tak ja nebudem chcieť hrať hokej, aby ma nebavil hokej, aby som z neho nemal radosť. Vieš si predstaviť, že náhodou, ak sa to dostane, že dokonca o 2 alebo 3 roky už nebudeš vôbec hrať? No, tak nechcem si to predstaviť samozrejme, ale ak budú také okolnosti, že proste nebudem spokojný so svojou hrou, tak nebudem možná výber.